Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes mám pre vás návod na vzor. Je to veľmi jednoduchý vzor, zapichovaný hlboko z krátkych stĺpikov a reťazkových očiek. Je to veľmi kompaktný vzor, má hustú štruktúru a je krásne teplý. Vidíte tu, tieto krátke stĺpiky majú zaujímavú štruktúru. Ukážem vám, akú vlnu som použila, aký háčik a samozrejme, ako treba postupovať. Tento krásny vzor si ukážeme na twist priadzi, štrik gán steady, 55 metrov, stála euro 55 a je veľmi zaujímavá. Má farebný priebeh, myslím, že to vidíte, je tam tmavé vlákno a to vytvára takú objemnú štruktúru. Je to 100% polyester a je určený na 4,5 háčiky. Ja použijem háčik číslo 6. Pustíme sa do toho. Mám tu práve takúto kriklavú ružovú časť priadze. No a budete potrebovať párny počet reťazkových očiek ako základ. U mňa to bude 14, to je 4., 5., 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 očiek a začneme so vzorom. Prvé 3 očká vynechám, do 4. očka zapichnem háčik a uháčkujem krátky stĺpik. Urobím reťazkové očko. Spodné očko dole vynechám v reťazke, idem do ďalšieho a urobím krátky stĺpik. Za ním reťazkové očko a dole očko vynechám. Takto budem pokračovať, až kým sa nedostanem na koniec riadku. Dole jedno očko vynechávam, krátky stĺpik, reťazkové očko vynecháme, krátky stĺpik, reťazkové očko. No a tu prichádzame na koniec. Krátky stĺpik. Som hotová s prvým riadkom a mám tu striedavo krátke stĺpiky a reťazkové očká. Pôjdeme ďalej, urobím 2 očká na otočenie a budem háčkovať stále tu. Okolo reťazkového očka z predošlého riadku. No a budem zapikovať popod toto očko, v podstate do tých reťazkových očiek, ktoré som v predošlom riadku vynechala. Čiže budeme zapichovať takto hlboko. Zapichnem a uháčkujem krátky stĺpik. Za tým príde reťazkové očko, no a tu už môžete vidieť, že telo stĺpika je dlhšie, tým, že zapichujeme háčik hlbšie. Opäť reťazkové očko a háčik zapichujem pomedzi krátke stĺpiky z predošlého riadku do reťazkového očka, ktoré ostalo medzi nimi. Tam uháčkujem krátky stĺpik a vďaka tomu je ten stĺpik veľmi dlhý. Reťazkové očko a znovu krátky stĺpik, reťazkové očko. Tu mám krátky stĺpik a tu je reťazka zo začiatku, takže tu príde krátky stĺpik. No a máme hotové 2 riadky. Myslím, že to môžete veľmi pekne vidieť. Tie krátke stĺpiky sú naozaj veľmi zaujímavé. Má to krásnu štruktúru. Urobím znovu 2 očká na obrátenie a budem zapichovať ďalej, tak ako aj doteraz, do reťazkového očka, ktoré bolo v predošlom riadku. Tu ho vidíte. Takže musíte sa dostať medzi tie krátke stĺpiky.
z predošlého riadku tam, kde ste háčkovali to reťazkové očko. Idem do toho očka a uháčkujem. Krátky stĺpik a reťazkové očko. Za krátkym stĺpikom vždy príde reťazkové očko. Potom si nájdem očko v predošlom riadku a do neho uháčkujem krátky stĺpik. Zasa reťazkové očko. A znovu do reťazkového očka krátky stĺpik. Znovu dve očká na obrátenie kvôli výške, otočíme a pokračujeme. Tu mám reťazku a tu pod tým hneď mám reťazkové očko. Tam zapichnem háčik a uháčkujem krátky stĺpik. Myslím, že ste si už určite všimli, že je to celé zaujímavo hrubé. Je to vzor teda, ktorý je veľmi kompaktný a husto háčkovaný. V podstate tým, že zapichujeme do očka predošlého, respektíve predpredošlého riadku, je to celé veľmi stabilné a kompaktné. Dve očka na obrátenie a ukážem vám ďalší riadok. Takže krátky stĺpik, reťazkové očko, krátky stĺpik, reťazkové očko. No a takto striedame do konca riadku. Tu zvonku máme ešte jedno očko, znovu krátky stĺpik. Som hotová s ďalším riadkom. To telo stĺpika ide do konca až v podstate hlbšie ako krátky stĺpik vedľa neho pod ním v predošlom riadku. Dve očká na obrátenie. Budem pokračovať ďalej. Mám tu ešte dosť priadze. Ukážeme si to určite, aj keď bude tá priadza trošku svetlejšia. Tak a tu už vidíte prechody farieb. Z takejto krásnej tmavoružovej som sa dostala k svetloružovej. Veľmi sa mi tie odtiene páčili a tak som vo vzore pokračovala. Tu už vidíte, ako tie krátke stĺpiky tvoria zaujímavé prechody. Sú také krásne poposúvané, že vytvárajú zaujímavý štruktúrový vzor. Jeden riadok tu mám trošku možno tenší, pretože tá priadza bola trošku iná štruktúrou, to je veľmi zaujímavé, ale ďalej to pokračuje znovu rovnako a je to krásne husté a hrubé. Tu vidíte očká, stĺpiky, krásne sa prelínajú. Dúfam, že sa vám tento zaujímavý vzor páčil. Viem si ho predstaviť napríklad pri použití ako čelenka. Dúfam, že vás teda návod zaujal. Ak áno, nezabudnite mi pridať váš palček hore. Ak máte chuť, prihláste sa aj na odber a potom sa určite uvidíme aj na budúce. Zatiaľ ahojte.